Dobre, napísané všetko? Jasné. Najprv povieme, to sme, lebo ako gym sme už vylúčení, to je jasné, ale tam ide na ústavný súd, teraz v auguste sa podá, hej, sťažnosť, doktor všetko už píše. Počkej, doktor, ale ja sa tam nebudem pchať, lebo odo mňa bude pýtať občian. Čakme si, uvidíme, čo bude na toto. Povieš, že si zabudol, lebo čo, keď nie, tak počkáš vonku maximálne, dobre? Že minulý si tu bol tiež. Dobre, ja jednu mám u seba, toto drž ty v ruke, alebo chceš kameru do ruky? Hej, ešte raz. Keď mňa nepustia, dačo sa stane, hoci čo, hej, teda veľmi oné, idete donútra, hej, minimálne ty už pôjdeš donútra, alebo ty, hej, aj keby nebol papier, keď to zrušili, zničili, hej, ži navrch, že súdkyňa je zaujatá, podávaš nový návrh, upresníš a tak ďalej, alebo teraz priamo prekladáš do spisu toto a dáš im do spisu, hej, hej, ale môžeš aj ty urobiť, lebo ty budeš tiež na strane, keď chceš dneska ako oného, alebo chceš byť v hľadisku. Hej. No, hej. No. Ono vždy sa hovorí, že aj teraz tak zmenil zákon, že so súhlasom súdu sa môžu to obrazové záznamy, ale budem žiadať, prečo by sa mali vypnúť. Minimálny zvuk je vždy povolený. Hej, tak necháme zvuk, budeme oné, ale aj tak to bude trvať krátko teraz, vieš, hej. No, kľud, všetko, hej, čiže aj tu som napísal, lebo som donesol aj stanovy odborového zväzu národného. A ešte tretie som teraz založil pre istotu, lebo vidíš, na to sú dve, vieš, aby vždy sme boli istení, vieš, bo keď sme nemali druhý, už sme... A rozumiem, Maťo, druhý. No. Máme taký záložník. No. Hajzli jedni. V Čechách je to dovolené, na Slovensku je to zakázané. Tieto, čo? Tieto obrazovkové záznamy, tam je to úplne dovolené. A je na trestnom konaní. Povolené. Ale potom to není hrubé zneužívanie tých tónik. No, a prečo u nás to je zakázané, čo? U nás na trestnom, no, zakázané. Ja vás nebudem. Ale niekedy toto sa dalo filmovať stále a dneska odbiaľ do súhlasom súdu, oni zužujú práva keby, postupne. Keby videli ľudia Klemaniča. No, ale ak je to porušenie ústavy, tak nemá by niekto zasiahnuť. To by bola show. A to už keď je to verejné, tak... No ale keď to raz je zakázané, tak... A ešte počkaj, ešte splnomocnenie, doktor. Tu mám pero. Ešte podpis tu Barady. A ja to preškrtnem dole, bo ja som nechal Gina, ale toto je Národný odborový zväz, vieš? Daj viackrát. Ona toto nečaká, vieš, bo si myslíte teraz, kto ho príde zastúpiť? Odborový zväz koho vás dá, nie? Je odborový zväz koho, nie? Aj do spisu je dáš aj toto plnomocenstvo, vieš? No toto už je, toto je IČO, pridelenie IČO. Pridelenie IČO, národný, drž toto. Stanoví doručenie potom, ale pri toto som zobral. Čas máme aký? Už tak ujdeme. Počkaj, daj mi ešte peru. Dobre, drž kameru ty zatiaľ. To si ujasníme. Toto. Drž to zatiaľ ty, alebo ne. Peru. Poď, lebo to ešte kontrola. Poďme. Dobrý. Poprosím vás, vyložte si to ove prezentu. Dobre, prejdite mi cez ten detektor zatiaľ. Haló, pane, nech sa páči. Veci si zoberte. Posily majú piatich dneska. Ďalší, pozri, akého veľkého donesli. Kúrnik, toto je bomba. To je toho golema. To nasnímaj, ako ho donesli. Hej. Na súd ideme. Prosím? Ste na súd, čo treba? No však do pojednávacie, o 9. máme pojednávanie v kauze Fraňová a Slovaktuál. No to treba povedať. Hej. Pôjdete na prvé poschodie, sa to isto? Áno. Čo to je? Prázdna škatulka toto, nie? Tak, občiansky preukaz. Pardon. Tak z filmu. Dobre, poprosím vás, kolega, hovorím jak z filmu, nie? Ešte konanie sa koná na číslo dverí 100 vo väčšej pojednávacej miestnosti, takže je to presunuté na prvé poschodie. Je veľa žiadosti, oč. Poprosím vás, ten ruksak pootvoriť. Nejaký nebezpečný predmet, dĺžnica, zbraň, alebo väčší predmet? Nič. Jazyk je zbraň. Ďakujem. Veci si zoberte, nech sa páči, prvé poschodie, číslo 200. Prvé poschodie, stovka. Áno, prvé poschodie, číslo 200. Čo mám, hej? Mám tu veci, hej? Nech sa páči. Počkaj ešte toto. Počkaj s tebou? No počkáme ešte.
No, tak hovor, krátky úvod. No nič, tešíme sa. Takže sme zvedaví. Tešíme sa, ako to dopadne. Ako to dopadne dneska, no, tento súd. 1. augusta. 1. augusta, 9 hodín. No. Magisterka Andrea Kráňová v akcii. Uh-huh. Uvidíme, že či prídu aj z toho slova aktuálu. Sú tu? No, jasne. Sú tu, no. Super. Výpady sa mali nebezpečné predmety, len sám bezpečné predmety tam mali. Čo to ešte? Zakračky neukázali to sa tu? Super! Hotovo. Jo, díky. Deskových predmetov, prejdite mi. Aj, ešte sme boli písať rôzne veci. Dobre, takže je, aký je datum? 1. Dali sme žiadosť o väčšiu pojednávaciu miestnosť, že bude väčší záujem verejnosti. Tak nám dala väčšiu miestnosť, uvidíme akú. Je 8 hodín 58 minút. A začne spor Varady Slovo aktuál. Tu je rozhodnutie, ukáž. Hej, toto ešte neukazuj. Tu je rozhodnutie, kde sudkyňa Fraňová vylúčila odborový zväz žin, že nemôže zastupovať túto pána Varádyho, pretože to robí neodborne a zároveň mu odkazuje, taký pekný odkaz tam píše v článku 9, ak to už je zverejnené, alebo to ešte raz zverejním, mu dáva odkaz, že upozorňuje ho, že vzhľadom na správanie doterajšie na súde, čo my sa dovoláme spravodlivosti, poukazujeme na jej chyby, vady a tak ďalej, a čo sa tu robí s tými svedkami a zvedením, že už sa nemôže spravodlivo očakávať, že vôbec dosiahneš to, že ťa naspäť zamestnajú. Hej. A nepriamy odkaz vysiela tiež, že keby bol nevstúpil nikdy do odborového zväzu, nikdy by nevysiel na vedľku tej spoločnosti, keby to nikdy bol nespravil, tak ani taký súd by sa tu nikdy nekonal. Hej. Čiže pozor, nechráňte svoje práva, nevstúpujte do odborov a nebudete sa súdiť so zamestnávateľom. To je odkaz súdkyne Fraňovej. No. Hej. No. A Radovan Pala sa medzi tým stal poradca, ten, čo zastupuje Tyler Wessing, ako advokát kancelárie, čo je rozdiel medzi prekladateľom a tlmočníkom, sa stal poradca Zuzany Čaputovej. Tak možno tu dneska budeme mať aj prezidentskú ochranku, to ešte nevieme, čo tu príde. Nie? Nepríde Čaputová chrániť tú chudáka zamestnanca, ktorý bol prepustený. Hej, oni všetko robia proti ľuďom, tak to vyzerá. Však uvidíme, či príde vôbec Pala, či príde jeho kolega podobného razenia a uvidíme, že čo sa stane. A hlavne, že ako prebehne tento súd. Hej, dali sme žiadosť väčšiu pojednávačku, že vraj to je väčšia. Tak uvidíme. No. A zatiaľ nebudeme hovoriť, že aký prebieh pojednávania, lebo to, čo si dovolila sudkyňa Fraňová, si zaslúži podať ústavnú sťažnosť, na ktorej sa už pracuje, bude podaná v auguste teraz, hej. Lebo všetko pre... Áno? Nie, nemáte tu mikrofón. Počuli sme niečo? Nebolo nič. Nie. Kamaráti. Dobre, však vypneme asi. Dobrý deň. Dobre. Kde sme sedeli? Po vašej pravej ruke, nie? No. Hej. A to je... Či sa môžeme k tomu vôbec... A kde... Na opakované nerešpektovanie zákazu vyhotovania... Thank you.
vyhlásili nás, ako na zvuk iba vám, hej, nemáme úkaz. Že vylúčili veľmi podivným spôsobom odborový zväz zastupovania. Čiže teraz, čo sa udialo? Podávame ústavnú sťažnosť, hej, to bude... Ja sa pýtam, na základe čo vy zastupujete pána Žolcu. Dostanete, tu len... Vás poprosím, aby ste si vzali na... Dobre. Ešte ste budeli pani Brána na Zorkinách, alebo budem hodiť na Gomanu? Čiže, tuto je plnomocenstvo na zastupovanie novou odborovou organizáciou. To som hovoril, posledný týždeň pre nás, pozrite sa túto, to je niečo neuveriteľné. Štyria policajti, ja tu hovorím, sa pýtam pani sudkyne, prečo je tu štyria policajti v tejto pojednávacej sieni, sa pýtam. Žiadam zaprotokolovať, do miestnosti vstúpili štyria policajti. A Národný odborový zväz je nový... Dobre, sadnite si na... Nie, počkajte, ja vám to ukážem. Zakazuje vyhodovať obrazové záznamy, boli ste poučení. Dobre, takým pokutu budem sa odvolávať. Národný odborový zväz... Jedno napomenutie. Dobre, rešpektujeme, nikto nemal zadový záznam, ale žiadam, aby si zaprotokovali, načiatky pojednávania vstúpili do... A aj čísla týchto policajtov, pretože budú svedkovia v našom konaní. Čísla policajtov zaznamená. Pán Daňo, sadnite si. Pán Daňo, pán zastupca, sadnite si na miesto. Zapamätajte si čísla, zapíšte si. To budeme vyžadovať ZVS zápis. A ja už o takéto konania prešiel. Každý jeden bude predmetom výsluhu. Čo to je za demonstráciu moci? Štyria policajti prídu na odborové pojednávanie? Poprosím vás, pán Daňo, nedostali ste slovo. Toto je niečo neviditeľné. Neodborne zastupujeme. Štyria policajti. Až takého golema, pozri. Tak. Ako verejnosť nemáte právo zasahovať do príbehu pojednávania. A zastupcové strany môžu prednášať návrhy vyjadrenia až potom, ako ich na to vyzvem. Dobre, môžeme protokolovať prítomnosť. Žalobca Peter Varady narodený 26.11.1988. Osobne. Zastúpený. Na základe udelenej plnej moci zo dňa 31.7.2019 odborovým zväzom Národný odborový zväz
prvom rade by som žiadal súdkyňu zaprotokolovať, že po vstupe do pojednávacej miestnosti tu boli privolaní 4 príslušníci z DVS z neznámych dôvodov. Či nám to viete vysvetliť? Lebo to je, ja som takéto pojednávania zažil, mali problémy títo ZBS-áci, ale ten súdca, ktorý to zavolal, lebo toto tu je hrubá demonstrácia moci na zastrašovanie bezdôvodne, čo som nejaký spravil na súde, alebo túto žalobca, čo spravil, alebo jednej z týchto ľudí, prečo sú tu títo štyria? Dobro, ďakujem. Protokolujeme do zápisnice zástupca žalobcu žiada protokoláciu do zápisnice o tom, že do pojednávacej miestnosti vstúpili štyria policajti. Sa môžu vyjadriť na príkaz koho? Na váš príkaz predsedu súdu alebo na šéfa ZVS, to im sú privolal, lebo ten bude zodpovedný. Pán vedomosť, pán Daňo, zapisujeme. Viete povedať, čo by ste ich zavolali, alebo predseda súdu, alebo šéf ZVS, kto? Ja nemám dôvod sa k tomuto mám vyjadriť. Vy si podávam konanie, alebo ustávam. Zaprotokol. Nahráva to. Je vyhotovovaný zvukový záznam, poprosím vás. Dobre, ale nezapíšete, že som tam písal, hej? Že kto, vy ste ich tu zavolala? Neviete mi povedať, ako zapísal. Ja som vás poučila. Zápisnica obsahuje podstatný predmet výrokov, rozhodnutia. Ale toto tu je predmetom toho. Všetko je na myslím, čo to zámočníci sedia. Vyhotovuje zvukový záznam, vy si vyhotovujete zvukový záznam. To je tu na Vališa, tam je policajtov, jak tu na mňa zavolali. Verejnosť vyjadruje hlboké rozhorčenie a takýto konaní súdcu. Zasahovať do priebehu pojednávania. Vyjadruje svoje hlboké rozhorčenie. Napomenutie, opakované rušenie, súd prístupy k uplatneniu poriadkových opatrení. Už kľud, dobre. No. Dobre, sa... čiže všetky tieto znaky, ktoré... Poprosím vás, pán Daňo, sadnite si, dostanete slovo. Pani zastupujúca, chcela požiadať súd, aby vzhľadom na to, že aktuálne zastupujúca odborná organizácia, čiže Národného odboru VIZVES, ako sme pochopili, tiež koná prostredníctvom pána Martina Daňa, príčom z uznesenia súdu o nepripustení zastúpenia žalobcu odborovou organizáciou GIM, jasne vyplýva, že tie dôvody nepripustného zastúpenia spočívajú v osobe pána Martina Daňa, ktorý jednoducho z dôvodov tam uvedených v podstate škodí svojmu klientovi, čo potvrdil už rovno prvým prednesom na tomto pojednávaní. Takže z tohto dôvodu by sme chceli požiadať súd, aby zvážil vydanie uznesenia o nepripustení zastúpenia pána Varadiho aj Národným odborom zväzom. No chodím. Práva zastúpenia žalobu nebolo dobre, k tomu súd uvádza, pokiaľ ide o túto požiadavku, túto žiadosť, súd nevyhovuje vzhľadom k tomu, že pán žalobca si spolomocnil novú odborovú organizáciu, vzhľadom k tomu, že ide o spor s ochranou slabšej strany, bez ohľadu na toto zastúpenie, vzhľadom na hospodárnosť konania, v prípade, že by súd nepripustil odborovú organizáciu na zastupovanie, pán žalobca je v jeho právach, aby si zvolil nového žalobcu, nového právneho zástupcu, nového zástupcu, v prípade Centrum pre medzinárodnú právnu, Centrum pre ochranu. A vzhľadom teda na už poukazujúcu hospodárnosť konania súd tejto žiadosti nevyhovel a bude v konaní pokračovať so zastupujúcim odborovým zväzom národným. Môžem to doplniť ešte? Odborovým zväzom. K čomu, pán zastupca? Aby sme prešli k vecnému prejednaniu veci. Že... Musím konštatovať po tých pojednávaniach, že vidím, že už aj u vás nastáva zlepšenie a ďakujem za vás, že sa tak staráte o dobro tohto človeka, že mu prajete čo najlepšiu právnu pomoc, to vám ďakujem tiež. Ale vzhľadom na to, že... Máte niečo veci bez ohľadu na to? Že sú štyria príslušníci DVS, vzhľadom na vaše rozhodnutie, ktoré ste vydala, tak tuto pán Varady, Virat, podal návrh na vylúčenie súdkyne, pretože ešte raz som predložil ďalšie doklady, ktoré predpokladajú vašu predpojatosť konaní. Aj toto je znak, práve sa dozvedel, ak videl týchto policajtov sem prísť. Zbudila sa ňom obava o to... Znášate námietku zaujatosti zákonného súdcu? Tu vám dávam aj rovno písomne. Chcete aj protistranné, koľkých vyhotovenia chcete. Čiže dávame návrh
návrh, lebo hospodárnosť konania už je dávno prekonaná. Vy ste mali rozhodnúť na prvom pojednávaní a tomuto pánovi zabezpečiť to, čo sme žiadali žalobe. To by bolo hospodárnosť konania. A nie, to dávate na nejaká zločincov policajtov, už som toto keby ste nespravila. Vaše vylúčenie s tým, že ste hrubo pohoršení, ako ste sa mu tam zastrašala. Ja si myslím, že to aj tak písal Pava, toto minule. Súd oboznamuje vznesenú námietku na vylúčenie sudcu. Dôvodom, pre ktorý žiada vylúčiť námietanú sudkynu z konania je to, že z predložených materiálov, ako aj jej posledného rozhodnutia a vylúčenie odborového zväzu GIN, z môjho zastupovania má za to, že táto sudkynia nevystupuje nepredpojato a z nejasných dôvodov zvýhodňuje protistranu a dopredu oznamuje, ako bude rozhodovať. Predovšetkým upriamujem pozornosť na fakt, že v rozhodnutí číslo 11/16/2018-192 zo dňa 30.5.2019 je vylúčila GIN z môjho zastupovania, jednoznačne prejudikuje svoje rozhodnutie a zastrašuje nielen nejakého žalobcu, ale v závere svojho rozhodnutia všetkým ostatným zamestnancom tiež vysiela signál, že keď nebudú vstupovať do odborov, nebudú ani prepušťaní a ani takéto spory by sa na súde nevedli. Tiež nie je jasné, ako vedela a mohla sudkyňa posúdiť, že ma tento odborový zväz zastupuje neodborný. Skôr by sa dalo konštatovať, že mojich zástupcov vylúčila potom, ako sa na predbežnom prejednaní sporu odhalili jej nezákonnosti, a to predovšetkým to, že nerozhodla o predĺžení lehoty na vyjadrenie žalovaného, respektíve, že akceptovala jeho vyjadrenie, ktoré doručil súdu po lehote, a opačne, že obmedzila moje právo na vyjadrenie časovou lehotou. Pritom zákon mi priznáva právo vyjadrovať sa a predkladať dôkazy ako zamestnancovi prakticky neobmedzenie až do ukončenia sporu. K tomu uvádzam, že proti tomuto prapodivnému rozhodnutiu súdkynie, aké tu doteraz zrejme nemalo obdobu, som nechal spracovať aj ústavnú sťažnosť, nakoľko je rozhodnutie považujem za absolútne nezákonné. Súd oboznamuje vznesenú námietku. Súd na túto námietku neprihliada. Postavíme sa, odchádzame. A pokračuje v konaní. Ja zaujímavé, aj súdkynami stávame. Ja vás upozorňujem, že pojednávanie prebehne aj vo vašej neprítomnosti. Nech prebehne, ale beraz. Dobre. Vy ste si zodpovedali za svoje konanie, pani súdkyňa. Vy ste si zodpovedali za svoje konanie. Žalobku. Ty tu jedna zostaň, nahrávaj ten zvuk. Boli upovedomení. Nech povedala ďalší nárevný zvuk. O tom, čo to sa byť. Že pojednávanie prebiehať ich neprítomnosti. Chce si zodpovedať za svoj posud. Poďme preč. Vyhrať si tento spor. Držme vám palce. Lebo to dnes skončí, veľmi zle to skončí, ale nie pre nás, ale pre týchto justičákov to skončí. Samozrejme, však oni si to nevedomujú vôbec. Ja vás vyzývam, upustite od nezákonného konania. Toto je jediná výzva, ktorá tu padne. Zákona. Upustite od nezákonného konania, my tu slušne tu sedíme. Konfrontovali ste ma, som vám riadnym hlasom povedal. Nedá sa to hovoriť potichy, mám šepkať, budem šepkať. Takže. Tak poďte sem. Dobre, som počul. Dobre. Aby ste nemysleli, že som nejaký onen, že mám vyjadku, sa nebudaj.